Vítajte opäť v kuchyni Lidla. Takto vyzerá dnešná polievka, ktorú si spolu pripravíme. Bude to králičia polievka s bielou fazulou. Teším sa a pustme sa rovno do práce. Takže najskôr si rozohrieme hrnec, do ktorého pridáme olivový olej. A kým sa nám rozohrie, tak si nakrájame zeleninu na menšie kúsky. Nakrájanú zeleninu vložíme do rozohriatého hrnca a pokračujeme s ďalšou zeleninou. Tvor si poriadne umieme. A ešte nakrájame aj zemiaky. Nakrájanú zeleninu ochutíme solou a černým korením. Pridáme bobkový list, raz, dva, tri a na miernom ohni za občasného miešania podusíme zhruba 5 minút. Do polievky budeme pridávať aj fazulu. Ja mám fazulu namočenú cez noc. Fazulu si predsedím cez sitko a pridám k zelenine. Zeleninu podlejeme vodou. A pridáme kúsky králika. Králika prekrojíme na menšie časti. A ešte pridáme aj tieto vrchné časti pôru s tonkami petržnovej vňate. Pôru samozrejme poriadne umieme. Tak a tieto stonky si môžeme vložiť takto do pôru a previažeme špagátom. Polievku ešte dosolíme a dokoreníme a budeme variť zhruba hodinu, kým fazula a meso nezmekne. Môžeme to variť pod pokrievkou. Tak a po hodinke, meso je krásne mäkké, fazulu pre istotu ochutnám. Fazula je takisto mäkká. Takže teraz z polievky vyberieme kúsky mesa a takisto aj tú zelenú časť a pôru, ktorú mixovať nebudeme. A samozrejme vyberieme aj bobkové listy, pretože tieto tiež sa nemixujú. Tak a môžeme si začať mixovať. A rozmixovanú polievku dáme opäť na oheň, na mierny plameň variť. Pridáme smotanu a pridáme aj kúsok masla. A ešte krátko povaríme. Medzi tým si pripravíme aj chrumkavé opečené bagetky. Čerstvú bagetu nakrájeme na krajce a na olivovom oleji opečeme do chrumkava po obidvoch stranách. A kým sa nám bagety pekne dochrumkáva opečú, tak si obereme králičie meso od kosti. Meso ešte prekrojíme na menšie kúsky. Bagetky sú čoskoro hotové. A ešte na záver do polievky budeme pridávať nasekanú čerstvú petržnovú vňať. Z papričky odstraníme tieto semienka a nakrájeme si ju nadrobno. Všetky naše potrebné ingrediencie už máme pripravené, takže polievku si môžeme začať servírovať. Takže nabereme si polievku na tanier, pridáme kúsky králičieho mesa. Polievku posypeme nasekanou vňačkou a pokiaľ máte radi pikantné jedla, štiplavou papričkou. Na záver pridáme ešte pár kvapiek olivového oleja a k tomu chrumkavé opečené bagetky. Tak a našu polievku máme hotovú. Dúfam, že sa vám tento recept páčil. Ide naozaj o zdravú a výbornú polievku. Dúfam, že si ju všetci radi skúsite doma. Prajem vám dobrú chuť.